Čo? Neviem. Povedz mi príbeh o cigánke, čo sa stalo? Čo ti jebe, boli sme s frajerkou na onom, na obede a vedľa nás boli 4 Nemci, nie? A prišla taká snedá najprv ženská, ja som si myslel, že to je nejaká taká, vieš, že tam pracuje alebo čo z Kolumbie alebo taká, vieš, proste Mexičanka nejaká. A ona ako prišla, tak sa začala vyškrabovať po chrbte a proste obzerá sa jak prievaná, nie? A už to sa mi nezdalo, vieš? No a tá jedna Nemka, čo vedľa nás sedela, tak mala Indiánka tam došla, či kto? Indiánka, či kto? No ja som si myslel najprv, že taká proste nejaká, vieš, ale to bola cigánka, vieš. No a proste tá Nemka mala prevesenú kabelku cez stoličku, vieš. No a ona, jak sa škrabala na chrbte, sa obzerala, no a potom sa zohlá ku tej onej kabelke a si začala tú nohu škrabať, vieš. A ja som si ako nevšimol, že kabelka niečo, vieš. Ja som si iba všimol, že zase sa škrabe, že čo jebe, čo má lepru alebo niečo, nie. A začala sa škrabať, nie? A počkaj, otvorila tú kabelku pomaličky a zobrala telefón, nie? A ja počkaj, vieš, ako som po nej vyštartoval, som ju chytil za rameno, ona mala tak 45-50 kg, tak som ju úplne že zahodil preč, nie? Tak od z tvojej frajerky kabelku? Nie, tej Nemke, čo vedľa nás sedela, vieš. No, ja že tvojej frajerke už Nie. No a proste som ju zahodil proste, vieš, normálne tá dobre, že neletela, vieš. A ja vravím, že to čo robíš, nie? A ona, že co deláš, vole? A ja, že okamžite jej vráť ten telefon, nie? Tak prišla čašnička, tá hneď začala po nej bliakať, že nech jej to vráti toto. No a proste, že ja nič nemám. No a ona mala také kraťasky, také malé, vieš. A ona si to normálne dobre, že do piči neobchala ten telefon. No a on jej trčal ako keby, vieš, keď ukázala, že ja nič nemám a rozťahla rukami, vieš. No. A proste on jej kúsok z toho telefónu z vrchu jej trčal, že vravím, a že tamto je čo nie? A ona, že jo, a už ho vybrala, dala ho tej Nemke a išla preč. A tá Nemka ani nič nepovedala, ani ďakujem, ani nič, ani riť ma bozaj nič proste. Ani mal si jej zobrať niečo, ty ukradnúť. Mal si jej peňaženku ukradnúť, že ty kurva vyjebala, mal si poďakovať. No, skurvená normálne. Svine skurvené Nemečko. Vieš, prečo somalské ženy vešajú na záhrade šnúru na prádlo, aby sa ich deti mohli hrať v tieni? To je dosť dobré. Co ti je, jaká bestie. Čo to je? Čo to je, ukáž? Kokot pojebaný, som nás zlakol, ty kokot. Aj som si myslel, že to bude nejaká pičovina skúra, čo na mňa skočí. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Aká pičovina? Aj, bože. A ešte aj cez tú výbušnú onu. Drž ma. Ty kokot. Rybruby. Že run guys. Že GG. Že takéto hry sa práve že najlepšie vyhrávajú. Pokiaľ ako neprekotíš auto na strome. Hej no. Ako je no. Ako pôjdeš. Môžeš zastať. Zemielava. Ja by som začal lietať, keby to niekto povie. Opatrne. Rest, opatrne. Opatrne, prosím. Opatrne, rest. Prosím. Ty kokot! Čo mám v ruke za zbraň? Kalach? Надо поле притоптать.